novodobé dejiny ochotníckého divadelníctva v Žarnovici sa začali písať v roku 1977. Pri osvetovej besede bol založený ochotnícky divadelný súbor a prvým predstavením bola premiéra hry Juvelír 19. decembra 1977. V ďalších rokoch nasledovali ďalšie premiéry. Z tých známejších to boli hry Drotár, Frndolína, Kar na konci roka, U nás taká obyčaj. V našej relácii sme už uviedli z tohto obdobia záznamy z predstavení Sládkovia a Ej, Ďurko. Súbor medzitým sa zaradil k najúspešnejším ochotníckym divadelným súborom kategórie C na Slovensku. V roku 1990 naštudoval inscenáciu Kára plná bolesti a 30. marca 1990 s ňou žarnovickí ochotníci začali úspešné súťažné pôsobenie. Filmový záznam je z vtedajšieho ročníka divadelnej Novej Bane. Nebude to záznam klasický, so zábermi z javiska, ale myslíme si, že aj napriek tomu bude zaujímavý. Že mala punčochy a to nepôsobilo dobre.
Keď by ste aj tá ročná košiel krátku, to by pôsobili takto súdok, si myslím. Ja myslím, že dneska je čas, keď sa na ní na javisku nemyslím až tak veľmi cudne zahalovať a tak strašne sa zdráhať z toho, čo povie s tým známy, čo sedí hore. A tak, takže myslím, že toto je samozrejme, no, je to určitý nedostatok, nie veľký, ktorý by bol mieny problém na stránke. Marie, si myslím, že dnes večer pravdepodobne nebola vo svojej forme, lebo inak myslím, že to redká osobnosť, ktorá by mala ako si naviac určite. Prosím, ja tieto slova myslím úprimne, neberte to nejaké tradičky. Myslím, že ten váš nástup na scénu bol vynikajúci, bol výborný. Skutočne. Ale potom zrejme došlo k nejakému zlomu. Zrejme došlo na... Nie, to som nechcel. A do značnej miery vrátiť sa do určitej civilnej polohy. No tak ako tu už bolo spomenuté. Ja som strašne rád, že Viktor hodnotil tak, ako hodnotil, ako teda začal s týmto predstavením, že veľmi často používal príhľadky ľudské, naše trápenie, naše problémy, náš život. Znamená to teda, že to, o čom ste hrali, sa asi súčasníka dotýka, že sa to dotýka jeho súčasných problémov, že je to tu na zemi, že to nie je nikde zavesené, kde si v lúšte, ani kde si zahrávame pod zemou, že je to práve tu, v tých našich dimenziách a našich rozmeroch. Že sa to proste súčasníka vysoko dotýka, aj keď hra bola relatívne, opakujem, relatívne situovaná, kde si nakoniec vojny, proste do iného časopriestoru, ako v ktorom sa momentálne nachádzame. Je zaujímavé, že v tejto situácii veľmi dobre rezonovali určité narážky, i slovné, hej, ktoré možno, že ste istým spôsobom dotvorili, ale myslím si, že sú dostatočne obsiahnuté aj v texte, že tá aktualizácia nebola potrebná, nebola nutná, pretože tá hra bola vlastne takýmto spôsobom napísaná a i to znamená o dobrom dramaturgickom výbere. Tu by som ja do značnej miery pozdvihol ten dramaturgický výber bez nejakých takýchto snách. Bolo tam proste všetko toto, divák alebo súčasný bol zasiahnutý tým problémom, ktorý mám sám. Čiže istým spôsobom sa vám podarilo nastaviť mu zrkadlo. Čo sa týka riešenia problému inscenácie vo vzťahu k súčasníkovi. Som osobne veľmi rád, že toto takto naozaj vyznelo a takto sa mi to javilo aj na tom predstavení podľa reakcie obecenstva. Ja si myslím, že som veľmi sledoval, pretože táto hra je vysoko náročná na zvládnutie, ako aj Viktor už spomenul, na zvládnutie. Filmový záznam z divadelnej Novej Bane z roku 1990 začal príchodom našich divadelníkov do kina Vatra. Hneď nasleduje záverečné hodnotenie vystúpení s odbornou porotou a potom krátky, ale zaslúžený relax v šatni v kultúrnom dome v Žarnovici. Kára plná bolesti je dramatický príbeh dvoch chudobných mládencov na slovenskej dedine počas druhej svetovej vojny. Žarnovickí divadelníci vyhrali s ňou okresnú súťaž v Novej Bani, krajské kolo v Námestove a nestratili sa ani v celoslovenskej súťaži v Šuranoch. Tam bolo súboru udelené ocenenie Osvetového ústavu Bratislava. Miroslavovi Špilmanovi boli za stvárnenie postavy Maja udelené ocenenia na celoslovenskej i na krajskej prehliadke. V réžii Eduarda Šebiana hrali ešte František Priehoda ako Kajo alebo Jakub a ďalej Mária Pavlová, Mária Beňová, Ivan Sitáni, Dagmar Bocianová, Sebastian Streňo, Ľubomír Sapák, Marian Húska, Dušan Cerovský a Jozef Oslanec. Text sledovala Mária Gregorová, osvetľovačom bol Jozef Truska.
Vyznamenaním bolo tiež pohostinné vystúpenie na Palárikovej Hrakovej, čo bola súťaž kategórií A a B. Žarnovickí ochotníci udržiavali priateľské kontakty so súborom Slovenské pohronské javisko v Leviciach a ich zástupcovia, ináč aj členovia poroty, sa objavili tiež na posedení v Žarnovici. Najmä František Držík, režisér, dramaturg a lektor, úzko spolupracoval s našimi ochotníkmi. A preto to záverečné, spontánne živio. Ale to bolo. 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 Ale to bolo.